Deň Matiek bol síce v nedeľu, ale naše deti si pre vás pripravili toto vystúpenie. Ešte som len maličká a malá, rada by som vás všetkých privítala. Jak je vidieť, prišlo sa vás dosť a to nám robí veľkú radosť. Povedali, že som malý ako štoplík od piva. Nedívte sa prosím pekne, veď i taký, jak býva. Hoď som malý, ale predsa niečo viem a vo veľký tento sviatok peknú piesen spievať chcem. Ako nám to pôjde, chcel by každý vedieť, keď na nás tu toľko očí bude hľadieť. V hlavičkách to máme dobre uložené, ale srdiečka, celé vyplašené. A teda, milí hostia a milé mami, vítame vás medzi nami. Mnoho zdaru vy nám prajte a na konci zaplieskajte.